príď a chytíš akože... A začneš ako, be, ako, ako Batman, hej? Poď to tam, nie? Da, poď, stúkam. Ty musíš chytiť. Spode, tiež sa. Idem, hej. Pojď, maj to piči. Dvihni ma, dvihni ma. Akože zdvihni kameru, tak. Fájem. Poď pomaly. Tak nechci tú, tú kameru. Takto si to chyť, dvihni to na seba. Aj. A vidím teba tak. Hej. Ešte raz. Boha. Poď. A meč. Buď vážny. No niečo som ho povedať. Ďalej kukurky to, ale za kamerou nie. Ale to bolo. A zahodiť ma niekto. Nie, nie.